A čo vás teraz vie tak najviac vytočiť, možno niekedy aj do nepríčetnosti? Čo vás najviac vytáča? Môže to byť nejaký človek, alebo nejaká vlastnosť, alebo nejaká situácia? Čo je takým najčastejším spúšťačom toho hnevu? Nepríjemní ľudia. Máte nejaký konkrétny zážitok? Stala sa vám nejaká nepríjemnosť? Vedľa mňa býva. Takže nejaký sused? Tak. Už sa vám teda stalo, že vás niekto vytočil na verejnosti do nepríčetnosti, že ste naozaj ba až hystericky boli nahnevaná? Nie, mňa nenahnevá nikto. Ja to tak s inteligenciou riešim. Ja sa zasmiem nad tým všetkým. Takže najviac vás vytáčajú len ľudia, nie je to nič iné? Tak akože jeden, no, dotyčný, ale nebudem ho menovať. Ale toho tiež len takto mávnem rukou a dovidenia. Zvykne ťa niečo nahnevať, vytočiť? Čo to je také? Čo ťa také zvykne väčšinou nahnevať? Môj malý brat, keď začne pišťať. Čo vás tak dokáže najviac vytočiť, nahnevať? Čo to je? Ako myslíte tu, v meste? Môžeme, je to hocičo, či už nejaká situácia, nejaká ľudská vlastnosť, čokoľvek. Čo vás tak najčastejšie, najviac? Keď som chodila do práce, bolo to iné, ale teraz veľmi nechodím nikde, väčšinou sme len doma, alebo keď pokiaľ máme. Neviem sa tak vytočiť, pracovala som roky a roky s deťmi a to človek nemôže mať povahy, aby ho vytočilo niečo také. Nie, to sa mi nestáva. Takže vy ste si vybudovali takú trpezlivosť, že vás len tak ľahko nič nerozhodí? Nie. Isté takedy tie dlhé rady, keď sa človek podáva, nie sú príjemné, ale snaží sa vždy si nejako poradiť, aby sa dalo. Je niečo, čo vás dokáže vytočiť až do nepríčetnosti, až úplne? Sú také veci, ktoré vás dokážu veľmi nahnevať? Ak áno, čo je to? Sú také veci, ktoré ma vedia nahnevať tak veľmi. Čo to je také napríklad? Napríklad by to mohlo byť, keď ma ľudia nepočúvajú, keď niečo hovorím a furt si akoby melú to svoje. Čo vtedy zvyknete robiť? Prepáčte, že vás ešte vyruším. Čo vtedy zvyknete urobiť, keď vás nepočúvajú? Ja som si taký kľudný, preto na nich veľakrát prestanem hovoriť a prestanem sa s tým nejako obťažovať, akože s nimi. Ešte niečo ďalšie, chceli ste pokračovať? Ešte niečo, čo vás dokáže tak nahnevať, vytočiť? Môže to byť nejaká ľudská vlastnosť, nemusia to byť ľudia, nejaká situácia denná, bežná, s tým sa stretávate a vytáča vás to? Neviem, ťažko povedať, či ma to zrovna vytáča, ale viem, že také celkom nepríjemné pre mňa, čo ma tak hnevá, je také, ako to nazvať, také limity ľudí, akoby limity v rozmýšľaní, že sú stále taký, ja neviem, ako nazvať, obmedzený v istom zmysle, že stále sa jedným smerom, stále, no, a nepozerajú sa na nejaké ďalšie. Ja vám rozumiem. Je to vo všeobecnosti, alebo sú to ľudia len... Vo všeobecnosti. Že máte pocit, že ľudia celkovo na Slovensku majú také obmedzené zmýšľanie, že žijú len svojich stereotypov a boja sa niečoho nového? Presne to som chcel vlastne povedať, ale áno, presne to si myslím. Mm-hmm. A to je také... nepríde mi to také príjemné, hlavne si nemyslím, že to je nejako dobré, povedzme. Je niečo, čo vás dokáže úplne vytočiť a nahnevať a rozladiť? Politika. Sledujete politiku? Á, tak hej, no ale tak troška. No. Vždy, keď to sledujete, tak sa aj nahnevate? No, áno, väčšinou. Tak to je také zaujímavé, že vás zaujíma politika ako málo koho z týchto mladých ľudí. Čo vás tak najviac vytáča, alebo kto z tej politiky? Á, neviem, tak celkovo, no, stále sa len hádajú a nič nerobia, no.